Tuky potrebuje ľudské telo ako jeden zo základných zdrojov energie. Sú stavebnou zložkou dôležitých hormónov, pomáhajú udržiavať telesnú teplotu, chránia orgány pred mechanickým poškodením. Dôležité sú aj pri využití vitamínov rozpustných, najmä v tukoch. Podstatné je však ich zloženie a kvalita. Najlepší tuk získavame z olív, avokáda, ľanu, sezamu, tekvice a orechov. Vysokokvalitné oleje sú lujsované za studena a oplatia sa používať najmä v studenej kuchyni. Pri dusení a pražení používajte najmä olivový olej, do šalátov namiesto údenín dávajte orechy, dezerty konzumujte ovocné, bez stužených tukov v plnkách, namiesto syrov konzumujte avokádo, omáčky sa naučte zausťovať rozomletými semiačkami, červené mäso nahrádzajte strukovinami, výrobkami zo sóje a morskými rybami. Naučte sa objavovať nové chute. Často vám to prinesie veľkú radosť a verte, že aj pôžitok. Skúste si rozotrieť na chlieb avokádo, arašidové maslo, namáčajte si chlieb alebo pečivo v panenskom oleji ochutenom korením alebo balzámovým octom. Maslo je totiž dobrým zdrojom vitamínu A. Neobsahuje farbivá ani konzervačné látky, ale nevýhodou je, že je z mliečného tuku a obsahuje cholesterol. Nasýtené mastné kyseliny sú príčinou, prečo sa maslo zle rozotiera. Margarín je alternatíva masla z rastlinných olejov. Neobsahuje cholesterol, znižuje riziko srdcovo-cievnych chorôb a dobre sa rozotiera. Nevýhodou však je, že môže obsahovať farbivá, konzervačné látky, ale aj transmastné kyseliny, ktoré majú výrazne negatívny účinok na zdravie človeka.